Nič lepšieho nepoznám, ako lokše starých mám. Zemiakové lokše sa podávajú potreté husacou alebo kačacou masťou, ale výborné sú aj na sladko, naplnené slivkovým lekvárom a makom. Uvarené a poriadne vychladnuté zemiaky, najlepšie uvarené deň vopred, najprv očistíme. Potom ich najemno postrúhame a jemne osolíme. Postupne ich rukami spracúvame s múkou. Nepridávame veľa múky, len toľko, koľko zemiaky znesú, aby lokše neboli tvrdé. Z cesta urobíme valec ako knedlík a nakrájame ho na hrubšie kolieska. Každé koliesko v múke natenko vyvaľkáme. Príliš nepritláčame a opatrne podsýpame múkou, ak treba, cesto je jemné. Vyvaľkané koleso oprášime od prebytočnej múky a položíme na teplú rozohriatú panvicu piecť. Nie príliš prudko, lepšie pomaly. Najlepšie sa hodí pevná liatinová panvica, ktorá sa rozohreje rovnomerne a dlho drží teplotu. Lokšu obrátime a opečieme aj z druhej strany. Upečenú lokšu z panvice preložíme, panvicu ometieme od múky a dáme ďalšiu lokšu, ktorú sme medzi pečením tej prvej vyvaľkali. Robíme to takto postupne. Smažíme a vaľkáme, lebo zemiakové cesto má tendenciu rednúť. Museli by sme prisypať zbytočne veľa múky a to už by boli lokše tvrdé. Každú lokšu z vrchnej strany ihneď pomastíme kačacou masťou a jemne osolíme. Od spodu sa každá lokša omastí sama od tej pod ňou. Lokše ukladáme na seba, aby tak rýchlo nevychladli. Takéto holé sa podávajú k mäsu, alebo ich skúste na sladko. Mekučké lokše jemne potrieme slivkovým lekvárom a posypeme mletým makom zmiešaným s cukrom. Naplnené lokše zrolujeme a môžeme podávať. Celý recept nájdeš na Bombivánoch.